Prečo všetky obchody vyzerajú rovnako? Žiadne okná ani hodiny. Tento spôsob usporiadania ťa má udržať čo najdlhšie v obchode. A čím si tam dlhšie, tým viac peňazí minieš. Teda je to viac pravdepodobné. Možno si všimol, že keď ideš už tretíkrát po mlieko a už je tretíkrát na inom mieste, tak máš pocit, že ich ideš. Ale oni naschvál menia tie miesta v obchode, aby si sa predsa nenudil. Ale nie, aby si ho musel hľadať a narazil na veci, ktoré vlastne si ani nevedel, že potrebuješ. Samozrejme, nechcel si ich ani predtým kúpiť. Ďalším bežným trikom je cenotvorba. Alebo 399,99. Ono to nie je preto, že je tam viac čísel. Ono to je preto, že zaokrúhľujeme ceny nadol. Veď si predstav, 399 zaokrúhliš na 300. A to je len vlastne cent alebo euro o 400 eur. Takže robí sa to kvôli zaokrúhľovaniu a hranaté čísla nemáme radi. Preto nevidíš nič zaokrúhlené na 5, 47, 3, 48 a podobne. Ťa zaujímajú takéto blbosti ako mňa, tak som napísala e-book. Môžeš ho kúpiť aj zadarmo. Je na mojom Instagrame. Tak sa dozvieš viac.